pomáhate nejak všímavosť aj v tom rodinnom živote? Hovoril si, že máš 3 deti, tak máš aj treba nejaké príklady zo svojej vlastnej praxe, ako ti to pomáha, aby si bol čo najlepším treba s otcom pre svoje detičky. Aha, aha, hej, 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 hej. Tiež skvelá otázka, no veľmi. Samozrejme, že ako rodičovstvo a špeciálne možno otcovstvo by som povedal, že my chlapi to máme tak nejak možno ešte geneticky trošku náročnejšie alebo evolučne by som povedal, a, hej, že pre mňa osobne ako bola výchova detí hlavne z začiatku ako veľmi náročný proces, aj napriek tomu, že som sa na to nejako chystal, ale napriek tomu som bol konfrontovaný s vecami, ktoré som v živote nikdy neriešil a ktoré som ani ja sám neabsolvoval v detstve, hej, že ja som mal tak s otcom taký chladnejší vzťah v tom detstve, teraz je krásny, hej, ale z Mhm. detstva som si tých skúseností do toho otcovstva moc nejako neodniesol. Takže som to musel tak nejak ako keby za pochodu spoznávať, ako to má možno asi väčšina chlapov, ťažko povedať, ale ja určite nie som sám. No a tam prichádzajú ako rôzne výzvy, hej, že jednak akože práca s nejakým permanentným vyrušením, hej, že to nie je Mhm. také, že ja si teraz sadnem a niečo si riešim, ale ten chce to, tá chce to, takže hej, že veľmi intenzívna práca s tou pozornosťou, tak aby ma proste tie rôzne vyrušenia neťahali do nejakých ťažkých emočných stavov alebo aby som bol schopný rozvíjať nejakú koncentráciu alebo si vlastne ten čas nejako zadeliť systematicky. Ale hlavne ako teraz zvládanie takých tých náročných otcovských víziev. No a potom jedna vec, ktorú teraz ako v poslednom čase tak veľmi intenzívne oceňujem, je, že vlastne vďaka tej pozornosti, že keď som s ktorýmkoľvek z tých detí, tak tým, že vlastne dokážem sa ako keby myšlienkovo odpojiť od povinností a tak ďalej a naozaj sa naladiť na to dieťa, tak to je úplne fantastický ako nástroj na sprevádzanie toho človečika ďalej tým životom, lebo to napojenie je absolútne kľúčové v tej výchove. Máme teda 3 deti a naozaj každé je iné. A to je práve na tomto úžasné, hej, že keď my sa dokážeme na to dieťa napojiť a vnímať tu jeho akoby takú jedinečnosť a taký nešablónovitý prístup, tak dokážeme vlastne vnímať tie silné, slabé stránky, potenciál a s tým naozaj ako špecificky pracovať. A je to krásne pozorovať, že aj včera večer som zrovna tu sme sedeli s cerkou a mali sme taký úplne nádherný rozhovor, kedy ja naozaj som v momente vypol všetky veci, ktoré treba riešiť a videl som, že teraz som tu len pre ňu. A teraz ona potrebuje mňa, hej, svojho otca. A ten rozhovor napriek tomu, že nebol nejaký extra dlhý, tak priniesol nejaké svoje ovocie. Takže toto, no. A potom samozrejme s manželkou, hej, aj keď riešime rôzne veci, tak vlastne tá pozornosť mi pomáha ako keby zameriavať sa na to podstatné, na to kľúčové. Nebáť sa ísť ako keby v úvodzovkách do konfliktu, čo u nás znamená, že tak ako veľmi ľahká konfrontácia, v ktorej sa vždycky nejako posunieme, že mi stane nejaký problém, niečo, čo treba riešiť, tak ja ako keby o to neutekám alebo neútočím, ale naozaj sa tomu otvorím, že OK, tak je to ako keby odlišný pohľad na vec, tak poďme sa teraz o tom rozprávať a teraz ako dokážem zamerať pozornosť na tie svoje vlastné potreby, ktoré potrebujem komunikovať a zároveň vnímam tie potreby na ľudskinej strane a vlastne tiež spejeme postupne k takému napojeniu. A to keď sa podarí, tak vlastne tam sa dejú veci. Hej, tam ten vzťah nadobúda úplne iný rozmer a vždycky sa akože niekam, niekam takto posunieme. Takže keď je človek vnútorne spokojný, keď je šťastný, tak nemá absolútne žiadny dôvod ubližovať. To je naozaj fakt, s Mhm. ktorým som neustále konfrontovaný, že keď vidím, že je niekto ako vnútorne spokojný, šťastný, tak proste pre ten svet prínosom. A naopak ľudia, ktorí sú frustrovaní, zaťažení niečím, čo ich trápi, tak proste Mhm. tá interakcia so svetom je taká bolestivá, no. Dušana, chystáš aj nejaké akcie, ktoré by takto súviseli treba s tými mužami, alebo čo máš najbližšie v pláne? Hej. Uh, no, ja som začal
začal som robiť také mužské kruhy. Je to vlastne taká kombinácia takých otvorených, bezpečných kruhov, kde vlastne, ktorý ja tak facilitujem, že vlastne je to taký skupinový coaching, ale zároveň do toho prispievajú aj tí samotní muži. Takže získavajú ako keby podporu aj z toho kruhu. No a toto je niečo, čo naozaj vidím, že toto má veľmi, veľmi silný akoby transformačný efekt, že vidím, že z toho vlastne vystupujú akoby šťastnejší muži, spokojnejší. Takže začal som robiť tieto kruhy a na tento rok som vlastne pripravil takú ročnú cestu, ktorá je vlastne vyskladaná z tých predchádzajúcich kruhov. Sú to vlastne akože také 4 predĺžené víkendovky, počas ktorých sa venujeme rôznym témam. V polke marca vlastne začíname tým prvým modulom. Zároveň je taká pozvánka, ešte sú tam nejaké miestočka voľné, takže keby niekto mal chuť, tak na tej mojej webovke nájde všetko podstatné, môžeme to tam potom vložiť niekde do komentára. Ešte nejaká posledná myšlienka, čo by si chcel odkázať našim poslucháčom alebo prípadne ľuďom, ktorí na nás pozerajú aj na videu? Dobrá otázka. Hej, jedna hej. Ja sa na tých kruhoch tým ako keby začíname. Hej, že to je prvá vec, ktorú sa ľudí pýtam, alebo ich vediem k tomu, aby sa ju pýtali. Nebojte sa položiť si otázku, či ste spokojní, hej, s veľkým P, ako či máte vnútri taký pokoj, takú vyrovnanosť. To neznamená byť stále v nejakom hype, hej, že lietam niekde v endorfínoch, ale že či mám, hej, takéto to prijatie toho vlastne seba samého, sveta, v ktorom nejak existujem. Som šťastný, hej, z dlhodobého hľadiska. Som naozaj vnútorne spokojný, šťastný. Položte si túto otázku. A pokiaľ je odpoveďou nie, tak hľadajte odpoveď, ako to zmeniť.